Ale vyplním čas, myslím si, že zatiaľ nie je hlásené, zranenia nemá nikto. Všetci sme zdraví, čo je najpodstatnejšie. No nič, aby sme trochu postupili časom. Mali sme tu 5 rozhodcov, ktorí v súčasnosti 4 sú tu. Takže ešte raz prostredníctvom nášho Martina Michalíka, ktorý vlastne, toto je jeho myšlienka, toto je jeho dieťa, tento Prengo Cup. A skúsime nejak to ocenenie spraviť touto formou, že im oficiálne odovzdá nejaké ceny. A ešte raz jedno veľké ďakujem, aspoň v tejto... Prevezmu aj za nich, takže ešte raz vás poprosím o jeden veľký potlesk. Ďakujeme, veľmi to bolo dobré. A dúfam, že aj budúci rok vás tu opäť uvidíme. No a ideme k tým oficiálnym, individuálnym oceneniam. V rámci objektívnosti sme sa snažili určiť najlepšieho brankára, hráča, najlepšieho strelca, to sme vychádzali z nejakých tabuliek. Objektívne to posudzovali rozhodcovia, to znamená, bola to vec ich individuálneho nejakého ohodnotenia. Začneme najlepším brankárom. Najlepším brankárom bol vyhodnotený Igor Gottwald. Odovzdáva cenu Martin Babiš, ktorého skoro všetci poznáme. Ešte raz veľký potlesk. Najlepší hráč, tam to bolo myslím také dosť, nie že sporné, ale chlapci z profi športu nám ukázali, že vedia s loptou, vedia. Takže určite ten najlepší hráč vzíde z ich mužstva, ale nakoniec Dušan Zibel. Opäť Martin Babiš nám odovzdá cenu. Ešte raz veľký potlesk. No a najlepší strelec, opäť z profi športu, Ľubo Železník. Ešte raz veľký potlesk. No a začneme od 3. miesta. Vieme? Ale vieme. Takže na 3. mieste a ešte raz veľkým potleskom Kabo! Ešte raz mu zatlieskame. Druhé miesto, chlapci z Linčanskej. Veľký potlesk. Zatlieskame, zaslúžaci chalani. No a prvé miesto, vidím z profi športu, najlepší hráč, najlepší strelec, nemôže byť nič iné. Prvé miesto, profi šport! Chalani, dostávate aj putovný pohár. No, ako víťazovia máte odlišné trička od tých ostatných. Má to taký lepší nádych, keď sa do toho oblečete. Mášovi je to dobrá. Ty poď zobrať Mášovi.
Dáme trošku pre ten banner, aby sme si vás odfotili s tým našim logom. Určite sa niekde nájdete v nejakých novinách 100%. Tam sa pozeráme a zatleskáme im. Veľký potlesk. Výborne. Ešte predtým, ako sa rozídeme, Martin, ešte ich nepustí. Martin! Ešte neodchádzame, ešte chvíľku počkáme. No, takto to má vyzerať. Ešte predtým, chalani, ak si vypijete, ja len si splním povinnosť, viac menej sa musíme viacero. Musíme sa poďakovať a na to poďakovanie máme viacero tých subjektov, takže v prvom rade spoluorganizátor mesto Trnava, ktoré vlastne v zastúpení Edom Gunišom, veľký potlesk, poprosím vás, veľký potlesk, ale bez týchto ľudí by sme to tu nespravili. Ďalej tu máme Demišport, veľký potlesk Demišport, každý si zaslúži. Vozovka je takisto, občerstvenie Padamat, záhradný ateliér Duna a jeden obrovský veľký potlesk Martinovi Michalíkovi, veľký potlesk. Takže v zdraví sme skončili, chlapcom gratulujeme prvému, druhému, tretiemu, takisto sme radi, že sa nikto nezranil. No a keď vám zdravé bude slúžiť, vyjde nám počasie, termín, všetko, takže budúci rok dúfam, že sa tu opäť stretneme. Profišport, to je pre vás, budúci rok obhajujete titul, tak vás tu radi uvidíme. Takže ešte raz, dovidenia o rok, majte sa.